Čaute ľudia, moje meno je Lukdok123 a vítajte pri ďalšom videu s Maťom. Ja. A toto bude vlastne, ako som povedala vo videu, Cherry Beans. Cherry, čo máme tu aj ten plakátik a hráme zase do 5 ako vtedy s mojim bratom. Takže môžeme začať. Takže zavri oči a vyberaj. Dobre, takže... Dobre a hádaj v podstate, čo to je. Ako to chutí. Jako nejaká žuvačka. Není to žuvačka. Môžem ti dať na výber. Čo? Buď je to lesné ovocie, alebo je to čučorietka. Čučorietka. Dobre. Takže teraz idem ja. A je to teda 1-0, pre ňoho hráme do 5 alebo do 10, uvidíme. Takže 10. Brám si, je to červené, takže môže to byť kľudne aj škorica. Ja. To je jahoda. To Jahodový je džem. červené jablko, čerešňa alebo škorica. To je toto. Jahodový džem. Hm? Takže to je 1-1. No, Dobre. zavri oči a môžeš brať. Však to ukážeme, co mi videl, niečo máš v puse. Fakt? Jaké farby je to? Asi oranžový. Aha, oranžová. To je ako broskyňa trochu. Je to broskyňa, máš pravdu. 2-1. Ja. Tak, ber si. Ložem. Dobre. Mne sa to nedá, že mne sa dá ako slnečný baví. No tak si ber ďalšiu. Čo? Slávnostné drievko podľa všetkého. Buď je to hrozno, černica, sladké drievko. Fuj, to je to sladké drievko. Hnusné. No nič, nechám. Idem to zahodiť. Takže je to sladké drievko a je to teda 2-1. Čiže, ber si. No, to je treba. Takže, a je to červené. Môžeš to. Ako ti to chutí? Ja, jahoda. Takže je to jahodový džem. Dobre, a je to teda 2. Ja mňa nevidie, prepáčte. 2. Takže, môžeme pokračovať. Biele, takže biele dáma. Asi viem, čo to je. To je vanilka. To je tiež. To je vanilka. Čo? Mám to ukázať? Netreba, je to čistá vanilka. Je to trochu rozmazané. Viem. Takže je to 3-2 a bere Maťo. Také to bolo farby, žlté, no, dobre. Viete, keby som nevedel, som trochu blbý. No čo to je? Citrón. Jam. Takže je to citrón, je to 3-3. Tieto nehnusné príchute sa mi ľúbia. A nie mi to zase vidieť. Výborne. Takže čo? Si mal A jahoda. červené? No. Ja. Jahoda. Je to 3-2. Nie. Aké to? Tak. 4-3 asi.
Ty jo, zaujímavý. Tak to niekto do huby, že? No. A čo to? Neviem. Chutí to jako... No. Neviem. Ananas? Ananas to není fiu, je to No, pomarančové. Je to či, neviem, čo to je. Je to také citrónové, pomarančové alebo ananas. Nevieme. Takže je to furt 4-3. A mimochodom, ten, čo prehrá, taký ako v minulom videu, jak ste si mohli všimnúť, takže si dá na lyžičku čili. Matiu sa teší. Už čo na ňom môžete. On má rád čili. Čínska kuchyňa jeho. Číňansko, vede to. by to povedal. No, vidíš. Ideme. Ako to je ďalšie? Čili, normálne čili. Štíka, Dobrá, myslím, že 4-3 alebo ako? 4-3. Biele, to bude ako kokos, vanilka, Matiové plienočky, ktoré doteraz nosí. Fuj. A vanilka. Mohlo to byť kokosový orech alebo sladká sodovka. Dá vanilka. Uvidíme. 5-3. No kto je pán? To si dám To je oranžové. pomaranč. Takže pomarančový šerbel. Šerbel. Ten tvoj šerbel. Nemá šerbel. Šerblík! No, tak si beru. Áno. Toto je 4. To je žuvačka. Aký si mal? Fialový. Či rúžový, to je žuvačka. Granátové jablko. No, 6-4. takže žuvačka. Dobre. Ideš. Berem. Čo to máš? Neviem. Buď si to hrozno, alebo sladké to drievko. Sú tu iba dve čierne. To sa fakt nedá rozoznať. Ale skôr to sladké drievko. Dobre, takže je to sladké drievko, je to 5, 6. Hej. To som už mal. Nice! Čo? No, malo modré. Dobre, ukážem to dobre. Čučorietka vyšitá. Jo. Čučorietka. 7, 5. Dobre. Takže už ani není šanca, že ma máte dobehne, takže som vyhral. Fíha. Zelené. Áno, že ani toto neuhádne. Tmavo zelené. Takže je to iba jeden príchuť, čo to je. Takže to musíš vládnuť. Toto je čo? Chutí to ako nejaký... Ja neviem. Neviem. Červený melón. To nechutí ako melón. Je to No, červený trošku. Dobre, ideme. Je to 7. Oranžové a matlav. To je pomaranč. Aké to je oranžové? Mhm. No tak
takže 8-5. Takže neviem, kto tu už prehrá. A bude jesť chili. Toto, keby som niekedy mal naživané, tak by som sa z toho pokecal. A Maťo je šteglavý, druhá vec. Kde to je? A daj si jedno. A ti vyberem. Sabri oči. Sabri oči a daj si to. Daj si to. Dobre. Ja som zlý. Žilko, čo? Tak. Toto je driavko, to predtým bolo to druhé. Takže 8-6. Vyberáš mi. Počkaj, môžem sa pozrieť? Je tu aj to tá novinka, chili mango. Dobre, takže... Nepozrej sa. No, Už viem. borúvka. Čučorietka. Dobrý. 9-7. Škoda, že to není fialové. No, tak. Je tu iba jedna príchuť, ktorú asi neuhádneš, takže Granátové. ani neviem, čo to je za ovocie. Takže to neuhádneš, je to gujava. Ukáž. Ako je to? Toto. Idem ja. Takže to už môžem párkrát hádať. To je banán, to je jasný banán. Ako to bolo? Toto. Hej. Dobre, takže ja som vyhral a Maťo ide sa to chili dostať. Ešte si jedno dám. Nedám. Nedám. Takže Maťo nám ide jesť chili. Toto sa na raz. Jak moc je to štiplavé? Trošku. Ukáž. To je trochu moc. Ale ty si dal minulé menej. Viacej. Fakt? Ham. Môžem si dať vodu? Nie, ham. Potom si dáš vodu. Tak. Takže, Maťo to rozdýchal. Tak toto by bolo dnešného videa všetko. Majte sa krásne. Maťo pozdrav. Ahoj! Čau.